Vítajte pri novom videu. Dnes som sa rozhodol takto po práci, že si vybehnem do lesa trošku pofotiť, pretože už som dlho nebol, tak uvidíme, čo z toho bude. Z predpovede slnečného dňa sa napokon vykľulo takéto zamračené počasie. No a čo dodať? Keď sa dalo ísť, tak som nemohol zase v práci. A teraz, keď sa dá, tak je takto, no a samozrejme, že predtým bolo slnečno, jasno a teraz je zamračené. Ale možno, že sa niečo podarí, uvidíme. Ak nie, tak si jasne skontrolujem situáciu, popozerám čo a ako a ideme na to. Zdá sa to ako nekonečná cesta. Dá to trošku zabrať, ale čo skoro som tam. Akurát sa ešte musím rozhodnúť, že kde presne pôjdem, pretože to je asi to najpodstatnejšie. Či bude, či nebude záver, tak uvidíme. Ale radšej si nerobiť veľké nádeje. Ale človek nikdy nevie, uvidíme. Trošku si zhrnieme situáciu. V lokalite, kde chodím fotiť ja, tak sa vyskytujú prevažne poľné populácie srnčej zvery. To znamená, že sa zdržiavajú viac na poli ako v lese. Samozrejme, že vojdu niekedy aj do lesa, ale prevažnú časť svojho života trávia na poli, pretože tam sa cítia bezpečne a sú prispôsobené tým podmienkam, ktoré tam majú. No a teraz vlastne som zhodnotil situáciu tak, že momentálne pod lesom alebo v lese nevidieť nič a keďže dnes nie je toho svetla nejak extra veľa, tak som sa rozhodol, že to pôjdem skúsiť niekde na tie luky, polia, keďže tam som už dlho nebol. No a uvidíme, že ako sa podarí. Neviem, či budem môcť vlogovať, pravdepodobne nie, takže potom len nejaké zábery pre vás si prichystám. Tak poďme na to. Thank you.
väčšinu času boli v takom kľudnom móde. Je to preto, pretože je zima, aj keď tohtoročná zima nie je nejaká extrémna, ale zdržiavajú sa teda takto na poliach, v skupinkách, v takých čriedach či stádach. A približiť sa k ním takto, keď sú na poli, kde majú parádny výhľad, oni sú tam aj presne z tohto dôvodu, aby to nebezpečenstvo zozreli čo najskôr, tak približiť sa k ním, to je teda úplne nemožné. No a vlastne tá ich taká malá aktivita súvisí s tým, že šetria energiou. Teraz keď majú, alebo keď počas zím nemajú dostatok energie, tak zbytočne sa budú teda tú energiu míňať na zbytočnosti, na nejaký beh alebo aktivity, ktoré nie sú potrebné. Preto radšej šetria a len tak vlastne využívajú tie jednotlivé cykly, alebo teda idú na pašu a potom vlastne oddychujú, im to trávi a tak sa to vlastne opakuje, hej. Takže v tomto je, kvôli tomu sú také, môžeme povedať, nudné. Tak priatelia, nakoniec sa zadarilo. Bolo ich tam, napočítal som teraz asi viac ako 50, možno aj 60. A naozaj po veľmi, veľmi dlhej dobe som si to parádne vychutnal. Hoci samozrejme fotky nie sú nejaké extra dých berúce, ale pre mňa taký relax a konečne trošku wildlife určite padol dobre. A pre mňa to znamená dosť veľa, takže som veľmi rád aj za to. Málo možno pre niekoho, no, nikto by s tým nebol spokojný, ale pre mňa je to úplne top a som veľmi rád, že sa mi to takto podarilo. Tak keďže už je dosť málo svetla, tak už pôjdem preč a takisto sa dosť dobre ochladilo. Ešte viac sa zatiahlo, tá tma už postupne prichádza, takže niekedy na budúce snáď. Verím, že sa vám páčilo toto krátke videjko a teda po veľmi, veľmi, veľmi dlhej dobe som vám priniesol nejaké wildlife video. Tak, vidíme sa teda, majte sa.